Stará slovenská povesť hovorí: keď Boh stvoril zem, rozdelil anielom krásu, aby ju rozniesli po krajinách. Najmladší z nich si chcel skrátiť cestu cez vysoké pohorie. Nevládal však s ťažkou záťažou vzlietnúť vyššie. Zavadilo jeden z ostrých štítov a všetka krása sa mu rozsypala po okolitých dolinách. Vrchol hory dodnes nazývajú Kriváň. Overy o tajomných silách dlho bránili ľuďom preniknúť do hlbokých karpatských lesov. Aj vďaka tomu sa tieto hory uprostred Európy stali prírodnou oblasťou akoby zamrznutou v čase. Slovanské kmene ich odpradávna nazývali územím skál. Z toho pochádza aj ich názov Tatry.